Nočná pyramída. Noc v archíve. Príjemný sobotný večer, milí poslucháči. Teším sa, že po týždni, ktorý nám pretiekol ako voda, ako teda zvykne už klasicky hovoriť môj pán kolega, sa stretávame opäť pri počúvaní ďalšej relácie Noc v archíve, aj tu s mojím pánom kolegom, a ja za seba aj za neho vás tu srdečne vítam. No tak ja zase zvládnem samozrejme pozdraviť poslucháčov aj sám, pán kolega, čiže ja ich takisto pozdravujem. No a chcem len pripomenúť, že to dnešné vysielanie rozhlasovej Noci v archíve už nebude venované zábavným programom tak, ako tomu bolo bývalo počas celého leta, lebo už naozaj leto skončilo a musíme sa venovať témam, ktoré sme úspešne rozbehli v tom prvom polroku. A teda jednotlivým rokom, a dnešný rok bude teda taký zaujímavý, pretože ja už som bol v tom čase druhák. Teda neviem, či to zaujíma aj iných ľudí, ale mňa to teda zaujíma. No tak neviem, či to zaujíma iných ľudí, v každom prípade mňa zaujíma, že ja som bol vtedy prvák, pretože ja som od vás o rok mladší, takže boli sme už školou povinní. No a ja teda nebudem dlho naťahovať našich poslucháčov a poviem, že dnes teda budeme spomínať na rok 1981. No a keďže my už sme v tom čase, teda, ako sme spomínali, žili, už si aj čo to pamätáme, tak možno aj naše osobné spomienky dnes zaznejú v našej relácii, ale ešte predtým zaznie prvá dnešná archívna pieseň, no a tou si zaspomíname všetci na časy školy. Vtedy, keď ešte všetci boli združení v rodičovskom združení rodičov a priateľov našich škôl, už viete, o akej piesni hovorím, áno, Pavol Hamel a Čas malín. Príjemné počúvanie a príjemný sobotný večer vám prajú Rado Kuric a Miky Michalčík. Vôňa, dotyk, Vánok, ticho, slová, ktoré splynú vzdychom. Keď máme ústa od malých, čas by mal plynúť pomaly, a nie tak zradne rýchlo, a nie tak zradne rýchlo. Čas by mal plynúť pomaly, a nie tak zradne rýchlo. Láska tá vždy niekde čaká, v kúte detstva kto si plakal, dve slzy žiaria na ruži, keď pijú vtáci z kaluží, za dúšok platia pierkom, za dúšok platia pierkom. Keď pijú vtáci z kaluží, za dúšok platia pierkom. Bežia biel pod kolienky, tam, kam z prstov letia vienky, tam beží aj pár tenisiek. Môžeme si ľahko domyslieť, najsladšie zrnká z hrozna, najsladšie zrnká z hrozna. Môžeme si ľahko domyslieť, najsladšie zrnká z hrozna. Vôňa, dotyk, Vánok, ticho, slová, ktoré splynú vzdychom. Keď máme ústa od malých, čas by mal plynúť pomaly, a nie tak zradne rýchlo, a nie tak zradne rýchlo. Čas by mal plynúť pomaly, a nie tak zradne rýchlo.
Určite táto pesnička potešila nejedného poslucháča a poslucháčku a v každom prípade mohla by byť aj takým pekným meninovým darčekom, pretože dnešný deň majú svoj sviatok meninoví oslávenci a oslávenkyne Ľuboslav a Ľuboslava, takže všetko najlepšie a samozrejme všetko najlepšie aj vám. Ak máte nejaké výročie narodeniny alebo výročie svadby, to už je to všetko najlepšie. No tak ja teda dúfam, že ich potešila táto pieseň, ale mňa osobne teda nepotešila, aj keď teda vznikla v roku 1981 a je aktuálna pre dnešné vysielanie, tak mne pripomenula súčasnosť, pretože ZRPŠ existuje aj dnes na školách, aj keď sa trošku ináč volá. No a mne to pripomenulo, že som ešte nezaplatil za moje deti ten dobrovoľný príspevok v škole, ktorý teda keď nezaplatím, tak bude zle. No a je to veľa peňazí, ja neviem teraz, kde ich rýchlo. No a nie to som chcel, pán kolega. Poďme mi pekne ďalej v našom spomínaní. Ja by som si dovolil prečítať také 3 základné body, ktoré sa týkali roku 1981. Nech sa páči. Takže bol tam 16. zjazd KSČ, bol taký prvý bod, áno. Zároveň sme oslavovali 60. výročie založenia KSČ a zároveň prebiehali voľby do zastupiteľských orgánov v Československu, čiže naozaj to bol vysoko politický rok. A keď ste už teda spomenuli, pán kolega, ten 16. zjazd KSČ, treba povedať, že sa konal v novootvorenom Paláci kultúry v Prahe, o tom si ešte trošku povieme, a treba povedať, že sa na ňom zúčastnilo až 1447 delegátov zo všetkých krajov republiky. Výsledky zjazdu nepriniesli takmer žiadne nejaké extra vnútropolitické zmeny. Naďalej pokračovala politika normalizácie, vo vedení strany tiež nedošlo k nejakým žiadnym kádrovým obmenám a v dôsledku ekonomických problémov zemí východného bloku však bolo priznané nesplnenie plánovaného rastu národného dôchodku. Tak to je smutné, to ma mrzí teda. Ale kiež by len takéto problémy vtedy boli vo svete, teda v tom západnom svete mali úplne iné problémy v tom čase. Neviem, či si spomínate, pán kolega, na ten seriál Profesionáli, Body a Doyle, ako bojovali, čo by britskí tajní agenti z CI5 bojovali proti zločincom. No a v tom istom čase, teda v roku 1981, sa podobné veci diali, ale nie na filmovom plátne, ale v skutočnosti. Nebola to tajná služba CI5, ale bola to tajná služba MI5. No a táto tajná služba, teraz dobre počúvajte, pán kolega, ona sledovala ľudí, ktorí boli proti režimu, proti vtedajšiemu režimu vo Veľkej Británii. A sledovala ich veľmi nepríjemne, dokonca si na tieto protištátne živly najala aj nájomného vraha, pán kolega. Takéto to bolo nebezpečné a to hovorím o skutočnosti. No tak pozrite sa, ale tajná služba musí robiť veci tajne, musí robiť aj takéto veci, no tak čo už, no tak taký je život. No také tajné to asi nebolo, keď o tom informoval náš Československý rozhlas a my si teraz túto ukážku pustíme. I was cleared to assassinate a certain person. Well, it was Sean McStephen. Byl jsem vyzván, abych zabil jistou osobu, vedoucího představitele irské republikánské armády. Měl jsem ho vyhledat, zabít a jeho tělo zlikvidovat trhavinou. To bylo to, co jsem měl udělat. Zabít McSteefa. To nie je spoveď obyčajného vraha, ako by sa mohlo na prvý pohľad zdať. Je to výkaz práce profesionálneho agenta, ktorý vraždí na príkaz britskej tajnej služby. MI5, britská kontrašpionážní agentura, která bojuje na tajné frontě spolu s další bezpečnostní složkou, takzvanou Special Branch, je přesvědčena, že je to válka. Válka uprostřed míru, vedená proti teroristům. Hovoria o tom všetci. Britský komentátor, rovnako ako celý bezpečnostný aparát Veľkej Británie. Všetci sú presvedčení, že MI5 a Special Branch robia svoju prácu dobre. V mene britskej kráľovnej a vlády. Britské tajné služby sú horlivé najmä v prípadoch, ak ide o Íra, člena komunistickej strany alebo pokrokovej organizácie, ktorá bojuje za mier. Prvním úkolem bylo proniknout do komunistické strany Velké Británie. To bylo hlavním cílem. Samozřejmě až potom, co jsem prošel speciálními kurzy. Jednu věc, kterou jsem zajišťoval, bylo sledování pokrokového levicového, tedy i komunistického hnutí na Oxfordské univerzitě. Vysvetľuje Tony Motion, bývalý pracovník britskej kontrašpionážnej agentúry MI5, ktorý pre túto tajnú inštitúciu pracoval 10 rokov. Kontrola a sledovanie politickej aktivity vo Veľkej Británii je jednou z delikátnych úloh, ktoré majú plniť jej tajné služby. Základnou otázkou, ktorú si kladú i prostí Briti, však zostáva, kto je skutočným podvratníkom a čo to vlastne podvracanie je. Lord Harris, bývalý ministr vnitra z poloviny 70. let, spatřuje pod pojmem podvratník a podvracení činnost, která ohrožuje bezpečnost a rozvoj státu, směřující k podkopání
svržení buržoazní demokracie za pomoci politických akcí, násilí a jiných prostředků. O 3 roky neskôr pán Merlin Rees, nástupca Lorda Harrisa v úrade ministerstva vnútra. Merlin Rees vysvětluje tyto pojmy už mnohem benevolentněji. Asi stejně tak, jako dohlížel na práci bezpečnostních složek, které byly v jeho kompetenci. Tajná služba sleduje a soustřeďuje informace o těch, kteří činí problémy. Jsou státu jaksi na obtíž. Inými slovami, britský policajný aparát môže tajne sledovať a nepriamo postihovať kohokoľvek a kdekoľvek na ostrovoch Spojeného kráľovstva. Nebezpečného kriminálníka, teroristu, rovnako ako prostého Íra či pokrokovo zmýšľajúceho študenta, aktivistu mierového hnutia alebo náhodného účastníka protestnej demonštrácie. Nuž, pán kolega, ja som vám to vravel v predchádzajúcom vstupe, tajné služby sú tajné služby. Oni si môžu robiť naozaj všetko, samozrejme tajne, pretože by mali brániť tú ktorú krajinu. Takže nečudujme sa, áno, sledovalo sa v minulosti, sleduje sa teraz a sledovať sa bude aj v budúcnosti. No, to ste krásne povedali, ale vyznieva trošku paradoxne, že u nás v našom rozhlase a vtedajšom zriadení socialistickom informovali takto negatívne o britskej tajnej službe, že sleduje študentov a slušných občanov, hoci u nás sa dialo to isté a mnohokrát ešte aj horšie. No ale takto už bolo. Zlodej kričal: chyťte zlodeja. Presne tak, ale poďme mi ďalej, ja sa vrátim k tomu spomínanému Palácu kultúry, ktorý bol 2. apríla otvorený v roku 1981 a treba o ňom trošku povedať čosi viac. Napríklad neviem, či ste vedeli, že to bola 5-podlažná, rozsiahla multifunkčná budova. Nie, tak to som nevedel. Nevedeli ste. No, tak už viete. A stavba tejto budovy, predstavte si, trvala 5 rokov. Ale čo? A keď sa na túto budovu pozrieme trošku bližšie, pán kolega, milí poslucháči, tak zistíme, že v budove sa nachádza 8 sál s kapacitou celkovo 4500 miest, z čoho najväčšia zjazdová sála pojme do seba okolo 2500 osôb. To je zaujímavé. Tak ja som nevedel, že takáto obrovská budova dnes stojí, pravdepodobne už nie je využívaná do takej miery, ako bola v časoch zjazdov KSČ. A vôbec stojí táto budova ešte? Ale samozrejme, že stojí a v roku 1995 bol tento objekt premenovaný na Kongresové centrum Praha a mám pocit, že sa tam teraz robili tie slávne veľkolepé muzikály, pretože tam vošlo toľko ľudí, bola to veľká scéna, tak mám pocit, že všetky tie muzikály slávne sa diali práve tam. Tak na tých muzikáloch tam už asi bolo trošku veselšie ako na zjazdoch komunistickej strany. A možno tam v tomto veľkom objekte vystupoval aj Karel Gott svojho času, pretože on spieval v jednej pesničke, že ráno je tu dál, mne čeká ďalší sál a no a trošku tak popisuje tie strasti spojené s dennodenným vystupovaním. A čo o tom rozprávam, ja o tom pustím konkrétne pieseň, ktorá bola natočená v roku 1981. Spievajú, ako som už spomínal, Karel Gott a názov má, ako som už tiež spomínal, Ráno jedu dál. Ráno jedu dál, mě čeká další sál a tam rozjedeme znova ten velký seriál. V něm všechny díly jsou, jak jedno velký show. Auto, hotel, šatna, scéna a tak dál. V prvním díle vím, že když v dálce zabloudím, v druhým stejně najdu dům, kde zpívat mám. V šatně vybírám, co v tom třetím zaspívám. Čtvrtý díl je ze všech nejkratší, tak ho léta znám. Ráno jedu dál, mě čeká další sál a tam rozjedeme znova ten velký seriál. V něm všechny díly jsou, jak jedno velký show. Auto, hotel, šatna, scéna a tak dál. Někdy rád bych byl, aby právě čtvrtý díl trval díl a přišel vícekrát. Zvlášť ten pocit mám, když si tváře utírám v tomhle nejprázdnějším pokoji, kde jsem zůstal sám. Ráno jedu dál, mě
čeká další sál a tam rozjedeme znova ten veľký seriál. V něm všechny díly jsou jak jedno velký show. Auto, hotel, šatna, scéna a tak dál. Ráno jedu dál, mě čeká další sál a tam rozjedeme znova ten veľký seriál. V něm všechny díly jsou jak jedno velký show. Auto, hotel, šatna, scéna a tak dál. To je úžasné, pán kolega, keď sa tak zamyslíte nad tým, koľko kilometrov sa vlastne nacestoval tento pán Karel Gott. Však dá sa povedať, že prešiel skoro celý svet. Všade ho ľudia poznali, spievali si ho pesničky. Klobúk dole, že po tých ťažkých cestách ešte dokázal odspievať taký hodinový, dvojhodinový koncert. No to je čosi obdivuhodné. A koľko ešte odcestuje, to treba povedať. Ale musí sa aj vrátiť do. Áno. Najbližšie ho čaká, myslím, na jeseň opäť koncertné turné, aj u nás na Slovensku niekoľko koncertov bude mať. Čiže naozaj pánovi Gottovi to ešte spieva, ale takisto v britskej tajnej službe to sledovalo, pán. Tak vy si nedáte pokoj s tými tajnými službami. Pozor, aby aj nás nezačali sledovať. Ale však pokojne nás môžu, veď nech si naladia Slovensko, Rádio Slovensko a môžu si nás zapnúť každú sobotu a môžu nás pozorne sledovať až do konca našej relácie. A možno si zoberú aj príklad, ako funguje taká západná tajná služba, respektíve ako fungovala v roku 1981. Bude to dopodrobna popísané v ďalšom pokračovaní tej ukážky, ktorú sme už pred chvíľočkou počuli. Sledování a ještě jednou sledování. Samozřejmě za pomocí CIA a její techniky. To vše je podle dlouholetých zkušeností pana Milese Copelanda, bývalého úředníka ústřední zpravodajské služby, který působil v Británii, nejlepší metodou, jak zajistit britské koruně klid a politickou stabilitu. Krátko po druhej svetovej vojne podpísali britský ministerský predseda Clement Attlee a americký prezident Harry Truman tajnú dohodu o vzájomnej spolupráci britských a amerických spravodajských služieb. Táto dohoda platí a obe zúčastnené strany ju dodnes plnia. V tajných dokumentech Home Officeu je ročně evidováno na 600 nových telefonních účastníků Velké Británie, kteří jsou skrytě odposloucháváni. Číslo je ve skutečnosti mnohem vyšší, neboť i oficiální místa musela přiznat, že existuje velmi nedokonalá kontrola nad činností britské policie a tajných služeb. Není možné, aby ministr vnitra nebo jeho náměstek znali podrobně každý případ. Pokud já vím, neexistují dostatečně spolehlivé podmínky ke kontrole. A stejně tak evidence takových důvěrných záležitostí je velmi nedokonalá. Veľmi pochybná je kontrola nad zhromažďovaním a uchovávaním dôverných informácií v elektronických pamätiach počítačov o tzv. Podozrivých osobách. Do počítače jsou ukládány údaje o lidech, kteří se dostali do styku s podvratnými protistátními skupinami. Teroristy, jako je například teroristická skupina Bádra a Meinhofové v Německé spolkové republice a tak dále. Tvrdil Merlin Rees, bývalý britský minister vnútra. A jeden z jeho podriadených upresňuje. Každého dají do počítače. Kde žije, zda má televizi, telefon, jakým automobil, kam jezdí, co dělá, jaké má zaměstnání a s kým se stýká. Do elektronickej pamäti jedného z tzv. Mozgov, ktorý pracuje na južnom predmestí Londýna, môžu byť uložené údaje o 1 milióne osôb. Angličanov, Velšanov, Škótov, Írov. V 6 severoírskych grófstvách rastie hospodárska a sociálna diskriminácia obyvateľstva. A z londýnskych trezorov prúdia desiatky miliónov libier na posilnenie 12-tisícového expedičného zboru i na rozšírenie elektronického špehovania. A tak sa grófstva premenili na obrovské laboratórium. Testuje sa tam najdokonalejšia spravodajská technika, ako aj metódy vypočúvania a špehovania.
No a tu mi napadá ďalší paradox, pán kolega, že zatiaľ čo v televízii sme obdivovali toho Bodyho a toho Doyla v tom seriáli Profesionáli, tak v rozhlase sme týchto agentov tajnej služby britskej kritizovali. A ostro. No tak, čo sme mali robiť, boli to predsa len z nepriateľských zemí agenti. Áno. No ale keď sme už teda pri tom, ako si teda vy predstavujete takého živého agenta? Lebo ja sa priznám, ja som sa ešte s takým nestretol. No tak ja si to predstavujem veľmi jasne a zreteľne, tak musí mať také mierne kučeravé vlasy, áno, čierne okuliare, má veľké čierne okuliare, trošku bokom brady, obtiahnutý taký kožený zvršok a aj takisto nohavice, pomerne obtiahnuté, veľké špicaté topánky. No a chodí samozrejme, trošku mu tak akože tá bunda pri boku tak ako naviera, pretože pod ňou má umiestnený ten revolver, samozrejme. No ale neviem, či takíto agenti v skutočnosti existovali. V každom prípade z tých seriálov mi to takto nejak evokuje. Neviem, či teda aj naši československí agenti EŠTB takto vyzerali, ale tí západní určite áno. No, pán kolega, dobre, nechajme tých agentov a tajné služby, nech si pracujú v tajnosti a v tichosti. My sa poďme teda venovať tomu roku 1981, pretože vy ste tiež spomínali už, že sa konali aj všeobecné voľby do Federálneho zhromaždenia, národných rád a všetkých stupňov národných výborov. No a tu treba povedať tak ako vždy, v socializme, že výsledky neboli nijak prekvapivé. Volebná účasť i podiel hlasov pre kandidátku Národnej fronty presahovali 99,5%. Ale čo, nehovorte. Áno. Tak to je úžasné. To je úžasná účasť. To si len naši politici môžu prijať v súčasnosti, aby aspoň dosiahli polovicu z tejto účasti volebnej. No, obávam sa, že už nikdy takúto krásnu účasť nedosiahneme v voľbách, iba že by sme prijali nejaký zákon, ktorý by opäť ľudí k tým voľbám tak nejak posunul, viete, ako myslím. Tak... Ale tak zase pozrite sa, v niektorých krajinách je prijatý taký zákon, že voľby sú povinné, no a už potom sa uvidí, čo kto koho zvolí. Ja si myslím, že by možno pomohlo, keby pri tých voľbách niečo rozdávali. Ja neviem, každý, kto príde k volebnej urne, hodí tam ten lístok, dostane CDčko. Čo poviete? Aha, to by mohlo motivovať ľudí. No tak ale teraz neviem, že aké CDčko, pretože ten, ktorý interpret by musel súhlasiť napríklad s tou stranou politickou alebo s tým kandidátom, to bolo trošku obťažné. Tak tam môžu dávať čisté CDčka a každý si tam napáli, čo chce potom. Áno, napríklad, to bolo potom regulárne. Ja by som si tam napríklad napálil prvú platňu od skupiny Elán. Platňa mala názov 8 svetadiel a vyšla v roku 1981. A viete, čo by som si dal napáliť ja? Čo? Že by vlastne na tom CDčku, ja by som to skôr pomenoval DVDčko, za to by som ho radšej, by napálili mňa, ako prichádzam do tej volebnej miestnosti a ako odvolím. To by som mal na pamiatku. Áno, tak to neviem, kedy by ste si to púšťali, možno, že deťom by ste to púšťali, keď ste boli zodpovedný volič. Ale nie, ja som myslel to CDčko preto, lebo vlastne 8 svetadiel to bola platňa, ktorá odštartovala kariéru skupiny Elán, vtedy ešte pomerne málo známej hudobnej skupiny, ale keď táto platňa vyšla a piesne z nej zazneli v éteri a následne aj v gramofónoch tých, ktorých zákazníkov, ktorí si túto platňu kúpili, tak naozaj vypukla Elán mánia, naozaj vypukol boom, ktorý túto kapelu sprevádzal až po koniec 80. rokov a aj neskôr samozrejme táto kapela tvorila nové hity, no ale vráťme sa k tej platni 8 svetadiel z roku 1981 a k veľkému hitu, ktorý na tejto platni spieval Jožo Ráš. Chcel by som ti šepkať. Som ti šepkať to, čo kvetu čmelia z tvojich úst a čela, zbierať denne zlato žltý kvet. Bolo by to krásne, keby si ty chcela. Bolo by to krásne, keby som ja smel. Raz ťa zmením celú, voňavú a snedú, na plný plášť medu. Bude hladký ako tvoja pleť. Strebem do žil dávku najsladšieho medu. Premením ťa na med, stačí iba chcieť. Celou lúkou zaznie na
by som ti šepkať to, čo kvetu čmelia z tvojich úst a čela, zbierať denne zlato žltý pér. Bolo by to krásne, keby si ty chcela. Bolo by to krásne, keby som ja smel. Bolo by to krásne, keby si ty chcela. Bolo by to krásne, keby som ja smel. Pekná pieseň, pán kolega, pekne ste vybrali. Ja ju mám rád veľmi. Určite by bolo ale zaujímavé tak sa dozvedieť, mňa to tak vždy tak fascinuje, čo si asi tak tí politici na tých vrcholových schôdzkach, keď idú na nejakú zahraničnú návštevu, hovoria, hlavne keď ich fotia, alebo teda filmujú, sa tak usmievajú, hej, že kto vie, čo tak, ako tam hovoria. A možno ešte vtedy, keď tí novinári odídu a keď sa stretnú medzi štyrmi očami. Áno, áno. O čom tam komunikujú tí politici? Napríklad, o čom komunikoval v roku 1981 Gustav Husák, tedajší náš prezident a zároveň generálny tajomník UV KSČ, a vtedajší prezident Afgánskej demokratickej republiky Babrak Karmal, pretože títo dvaja páni podpísali zmluvu o priateľstve a spolupráci medzi našimi krajinami, medzi Afganistanom a Československom. No, tak to by bolo zaujímavé, chudáci, keby vedeli, čo sa vlastne s Afganistanom stane po toľkých rokoch, tak určite by si nielen šepkali, ale prijali aj nejaké radikálnejšie opatrenia, aby teda sa ten vývoj tam nevyvíjal tak, ako sa nakoniec vyvíjal. Áno, možno, že by ten Babrak zostal u nás už bývať v Československu. No dobre, ale keď sme už pri tom súdruhovi Gustavovi Husákovi, tak treba povedať, že sa v roku 1981 aj nacestoval. Konkrétne 12. až 13. septembra zavítala československá delegácia pod jeho vedením na zahraničnú návštevu do Etiópie a vtedajšej Jemenskej ľudovodemokratickej republiky. No a v hlavných mestách týchto štátov, teda v Addis Abebe a v Adene, podpísali títo predstavitelia obojstranné zmluvy o priateľstve a spolupráci. No keď mali takýchto ciest viac, počas, týždňa alebo roka, tak možno, že ani nevedeli častokrát, čo podpisujú. Len tak strčili vždy niečo podpísať, nejakú tú zmluvu o spolupráci a podpísali a už bežali ďalej na ďalšiu schôdzku a zase ďalšiu zmluvu podpísať. Konec koncov vždy sa podpisovali zmluvy o spolupráci. Málo kto podpisoval zmluvu o nepriateľstve a nespolupráci, čiže vlastne nebolo treba ani čítať ten text, ktorý sa podpisuje, pretože títo súdruhovia politici mali naozaj naponáhlo a dá sa povedať, respektíve tak by povedala Hanka Zagorová v roku 1981, že spiechali, ponáhľali sa z jednej návštevy, z jednej socialistickej spriateľenej krajiny do druhej a do ďalšej kapitalistické popritom obchádzali. Vím, už to nesměsím, tu dnešní bitvu s časem prošvihla jsem alibi mám
sámoškou. Nechci nervy na tanc mít, když je tak před sámoškou. Nechci nervy na tanc, těžký život, hezký sen. Jenom jedno předem stávám, to je natřískanej den. Mít natřískanej den. Mít natřískanej den. Mít natřískanej den. Mít natřískanej den. Ponáhľala sa veľmi Hanka Zagorová a popri nej sa v tom videoklipe k tejto piesni ponáhľali aj Petr Kotwald a Stanislav Ložek. Oni tak smiešne bežali v tom klipe, bolo také vtipné celkom, spomínam si na to. No ale spomínam si, dočítal som sa, že v roku 1981 začala vysielať stanica MTV, ale na nej tento klip s Hankou Zagorovou nebežal. To viem isto. No tak určite nie, pretože tam bežali najprv tie zahraničné klipy a my sme MTV mohli sledovať slobodne až po rokoch. Ale v každom prípade teda, keď sa pozrieme na ten svet trošku bližšie, z toho roku 1981, zaspomínajme, že napríklad Európske hospodárske spoločenstvo, to známe EHS, sa rozšírilo o Grécko. Áno, alebo napríklad Mehmet Ali Akča sa pokúsil spáchať atentát v tomto roku na Jána Pavla II., na vtedajšieho pápeža, na námestí svätého Petra v Ríme. Všetci vieme, ako to dopadlo, že ho iba zranil a dlho sa pápež z tohto zranenia liečil. A takisto bol spáchaný aj atentát na vtedajšieho amerického prezidenta Ronalda Reagana a tento tiež prežil, ja som to videl aj v televízii, tie zábery, áno, prežil to a úspešne dovládol, až kým teda nemusel odísť. A to je zaujímavé, že práve tento Ronald Reagan schválil výrobu neutrónovej bomby v tomto roku 1981. Tak neviem, či to súvisí nejak spolu, že sa nahneval a povedal si, ja s tým niečo urobím a schválil bombu. Tak neviem. Túto informáciu nemáme potvrdenú, ale čo máme potvrdené, že v tomto roku 1981 prvýkrát vyletel do vzduchu Boeing 767 a ostal tam v tom vzduchu. To je dôležité dodať. Nikdy teda nepristal? No tak pristal, ale pristal pekne pomaly a plynulo. Nie prudko a naraz. Dobre, a ešte jedna pozitívna teda správa. Francúzsko v tomto roku zrušilo trest smrti. Chvála Bohu, chvála Bohu. No. A teraz si pustíme ďalšiu archívnu ukážku, v ktorej budeme riešiť oveľa menšie problémy, ako sú atentáty, prípadne ako je výroba neutrónovej bomby. Budeme totiž riešiť poctivosť v prevádzkach, v službách, v predajniach v Československu v roku 1981 a prípadne to, či sa dá v predajni nájsť a použiť kniha prianí a sťažností. Totiž redaktorka Československého rozhlasu sa vybrala na prieskum. Našou prvou zastávkou bolo mesiarstvo na Poštovej ulici. Ako nespokojné zákazníčky sme pri žiadaní knihy želaní a sťažnosti vzbudili nepríjemnú pozornosť okolostojacích. Na zavolanie prišiel vedúci a zvýšeným hlasom sa opýtal: Kde sú? Kto ju to chce? Keď sme sa legitimovali, hnev ustúpil a vošli sme do malej kancelárie Ondreja Krasňanského a tu sa už odohrával rozhovor, ktorý som zachytila aj na magnetofón. A to ste vždy taký nahnevaní, ako ste sa na nás tak škaredo spýtali? Ja som nevedel, viete, bol som preč hodinu. Tak som už nevedel, že čo, lebo máme tu hodné brigádnikov, viete, tak som teraz nevedel, že či sa už niečo stalo, lebo ako. Prosím vás pekne, kniha priania sťažnosti v predajne nie je na viditeľnom mieste, ale ani oznámenie o tom, kde je. Ja som ju zobral teraz na pokladne, nad pokladnou visí. Ale ju nebolo vidieť, my sme sa obidve pozerali cez predajňu, prešli sme. Ja vám to môžem ukázať, počkal som ju zobral. Tak bude ju treba dať na viditeľnejšie miesto, aj označiť. Toto spotrebiteľ nevidí, čo to je. Na tom obale nič nie je vidieť, áno. My sme to z toho titulu takto dali do tohto obalu, aby sa to trošku šetrilo, aby sa to tak nešpinilo. To je v poriadku, ale treba ju označiť, aby ju spotrebiteľ zďaleka videl. Môžeme to spraviť. Tak teda môžeme to spraviť, boli posledné slová vedúceho mesiarstva Ondreja Krasňanského. A slovo dodržal. Chodievam totiž okolo tejto predajne a viackrát som sa presvedčila, že kniha želaní a sťažností visí na viditeľnom a spotrebiteľom prístupnom mieste. Veľkopredajňa potravín nedaleko bratislavského Prioru nás privítala najmenej 10-metrovým radom čakajúcich na košík a preto som sa s inšpektorkou zastavila v bufete pri pulte so syrmi, kde bolo najprázdnejšie. Predavačka nás odmerane hlavou usmernila, že si knihu máme pýtať v samoobsluhe. Našťastie sme nemuseli čakať v dlhom rade, lebo inšpektorka sa hneď legitimovala a vedúceho predajne Františka Tomáška začala informovať.
Dobrý deň, prajem. Súdruh vedúci, my sme si pýtali pri pulte s mliečnými výrobkami, syry a tak ďalej, knihu priania sťažností. Máme, nech sa páči. Súdružka nás odkázala do predajne potravín. Áno. Že keď som ako zákazník a pýtam si knihu priania sťažnosti pri pulte so syrami, teraz mám vojsť čakať na košík, vojsť do predajne a hľadať knihu priania sťažnosti, keď ja chcem písať na syry sťažnosť? Tak každý úsek má svoju knihu sťažnosti a je vyvesená. Takisto tu na samoobsluhe je vidieť, že tu na visí a je dostup každému spotrebiteľovi. Tu nás neuvideli, ale nám ide o knihu priania sťažnosti pri pulte syry. No tak syry, to je bufet spojený aj so syrama, tak je na druhej strane. Lenže súdružka nebola ochotná nám knihu doniesť ani vás zavolať. Dokonca sa na nás rozčulila, že ako si to predstavujeme, že ona bude behať sa vedúci. Lebo sme sa jej ešte nelegitimovali. Áno, tak neviem, kto tam je momentálne, ale máme tu aj brigádničky. No snad aj sú obsadené dosť a dokonca odstavujeme úsek, lebo nemáme tých ľudí a ona snad nebola ochotná, jak si istá. Pri syroch, keď my sme boli, nebol nikto. Jedna pani kupovala, myslím, že Ajdam to bol. To bolo všetko. No inak, ja som toho vedúci, ale každý úsek má svojho vedúceho, viete? Čiže ste prišli za mňou, ale u nás je kniha sťažnosti. Áno, ale ona nás tým pádom mylne informovala. Tá kniha bola priamo tam. Predavačka potom prišla medzi nás a rozčúlenie voči nám, ako nespokojným zákazníčkam, vystriedali napokon slzy. Bolo vidieť, že jej je úprimne ľúto toho, čo sa stalo a veríme, že vetu "dám si pozor, budem úctivejšia k spotrebiteľom" myslela vážne a že taktiku popliesť spotrebiteľa, kým on nestratí trpezlivosť, už nebude praktizovať. Prišiel cirkus leto, principál je kavalier. Prišiel slávny cirkus leto, čo má vstupné zahalie. Prišiel cirkus leto, z oblohy má šapito. Cirkus leto patrí deťom, zlaté trúbky dom. Slnko s tvárou milých klamnou, rozpálené zebry prechodom. Slnko s tvárou milých klamnou, je tu náhodou. Prišiel cirkus leto s bodkovanou nádou. Klietke dážďa, vône kvetov, 1000 nápadov. Svetom ťahnú za ním lipicami detských snov. Maringotky detských prianí, akrobati krásnych slov. Každý z nás tam detstve stával, letná lúka, šťastná manéž. Dennodenne je tam nával, tam sa nikdy nesklameš. Slnko s tvárou milých klamnou, rozpálené zebry prechodov. Slnko s tvárou milých klamnou, je tu náhodou. Nočná pyramída. Noc v archíve. Milí poslucháči, počúvate rozhlasovú reláciu Noc v archíve. Dnes spomíname prostredníctvom pesničiek aj archívnych ukážok na rok
1981. Bol to rok plný udalostí, plných zaujímavých udalostí, pozitívnych aj negatívnych. No a veľa sa dialo na cestách v tom roku. Zamerali sa naši príslušníci verejnej bezpečnosti hlavne na to, aby vodiči dodržiavali povolenú rýchlosť. A na pomoc k takémuto meraniu a kontrolám si zavolali deti. Pán kolega, viete o tom, že deti sú veľmi prísni policajti, keď na to dôjde? No tak pozrite sa, deti spolupracujú s policajtami aj v súčasnosti. Ja som videl niekde v televízii, že odmeňujú vodičov dobrých, dávajú nejaké jablčko a zlým citrón, alebo tak nejak. Myslím, že toto ovocie teda tam vládne. Takže nič nové pod slnkom. No, ja som nikdy takýto citrón, ani ten banán alebo jablko nedostal. A pritom som jazdil veľmi poctivo, keď bola takáto akcia. Nikdy som na tú hliadku s tými deťmi nenatrafil. No ale títo vodiči, čo natrafili na hliadku VB spolu s deťmi v nasledujúcej ukážke, tak tí mali smolu. A zaujímavé sú niektoré výhovorky šoférov, ktoré používali na to, aby ospravedlnili svoju prekročenú rýchlosť. Psychológovia tvrdia, že jednou z ciest, ako možno účinne vplývať na dopravnú disciplínu, je, keď chyby dospelým vyčítajú deti. A tak sme požiadali o spoluprácu mladých reportérov z Liberca, Jakuba Steinbrucha, Ivana Melichara, Markétu Linhartovú a Petra Habrštata a tamojších príslušníkov dopravného inšpektorátu. Tu je výsledok. Lektora 16. No lektora přímo 16. Budeme provádět měření radarem v Krásné Studánce, takže to budeme rušit. Jsme na silnici číslo 135, jsme tu s příslušníky veřejné bezpečnosti a měříme radarem, kdo překročil označenou rychlost. Tak nejdřív vždycky naměříme vzdálenost 100 metrů, kde to budete teda měřit stopkami. I když se to už teďka nepoužívá, ale si to ověříme. Tak od tamhle z toho stromu, jo. No od toho posledního. Tamhle k tomu. No tam jak je ten radar, no tak to je předposlední, no. Předposlední jsem do toho čtvrtýho, jo. Pojď, já jdu s tebou, jo. Dobrý den, pane řidiči, silniční kontrola, vemte si doklady, vystupte si z vozidla. A jsme zastavili první auto, je to oranžový trambus s přívěsem. Jsou to teplické vodní stavby. Proč jsme vás zastavili? No, nejspíš kvůli té rychlosti tady. Jsme vás totiž měřili radarem a jel jste 270. Tady dolů. Já myslím, že bychom to měli zkontrolovat, ten údaj radaru, že by děti podle změřeného úseku a času, jaký jste to projel, by vám spočítali rychlost na papíře. Já se nechci nějak přijít. Prosím vás, vy jste tady překročil rychlost stanovenou. Proč, nebo kam tak spěcháte? No tam spěchám domů. Celý den jezdím a jsou 4 hodiny, pospíchám domů, kam bych pospíchal. Ale je tady často velice dopravních nehod se zraněním, kdy chodci chodí sice správně po levé straně a hlavně za svítání a soumraku dochází k nám k nehodám, kde dochází k těžkému zranění. Proto je tady ten snížený úsek. A stihnul byste zabrzdit, kdyby před váma na takových 20-30 metrů vyběh chodec? 20-30 metrů? No to nemám to vyzkoušený, protože tak já myslím si, že určitě s tím vlekem, pokud jedu s tím vlekem, tak jsem si bezpečnější, než když jedu solo, protože ten vlek brzdí velice dobře. Nyní bych vám, pane řidiči, dal k nahlédnutí tabulky, podle čeho my teda vypočítáváme rychlosti a vidíte sám, že při rychlosti 70 km v hodině, kdy vozovka je asfaltová suchá, potřebujete k bezpečnému zastavení, cirka tu máme asi vzdálenost 50 metrů. To znamená, když vám děti položili otázku, zda byste byl schopen na vzdálenost 20 metrů zastavit bezpečně, tak myslím, že toto by se vám v žádném případě nemohlo podařit. Provádíme měření rychlosti radarem v Krásné Studánce, byla naměřena rychlost 75 km v hodině. To je možný. Jak mi tady to zdůvodníte? Já mám vadný tachometr, mě nefunguje a nesehnal jsem náhon. Vůbec žádný mototechního nemají. Takže jedu podle otáčkoměru akorát. Nedávají vám protijedoucí auta znamení? No, ani moc ne, akorát jedno. A jak to, že jste nepřibrzdil? No, protože
soused má schodný vozidlo takový, který mě potkal, tak jsem myslel, že to byl on. To je neuveriteľné, aké výhovorky vtedy si vymýšľali vodiči. A kto vie, čím to prešlo? Nezohnal Lanko na tachometer, no tak mu tachometer nefunguje. Dnes neviem, na čo by som sa vyhovaral, keby ma zastavili policajti. Nefunguje mi tachometer, pretože som nezohnal palubný počítač alebo niečo podobné. No. Napríklad, no. A to zase pozrite sa, pán kolega, zase ja nemusím hľadať nejaké výhovorky, pretože ja sa snažím jazdiť bezpečne, opatrne, nepijem za volantom, áno, ani pred, ani po. Dodržujem všetky dopravné značenia, takže myslím si, že ja by som s policajtami problém nemal. Áno, a keď tak im dáte podpis kartu, lebo ste herec. Áno, alebo napríklad taká Katka Knechtová, ktorá sa narodila v roku 1981. Určite to má jednoduchšie, pretože ju poznajú, sa usmeje. No a možno očarí nejakého toho policajta a tým pádom sa vyhne nejakej tej menšej pokute. Pán kolega, čo to hovoríte? To je podplácanie. Ale no tak už CDčko dá podpísané napríklad, alebo napríklad Ľuboš Kostelný, ktorý sa narodil v tomto roku a ktorý hrá v tom známom seriáli o policajtoch, tak možno by sme dali servus kolega, nič som nevidel, nič som nepočul, pokračuj ďalej. Mám pocit, že skôr títo herci, ktorí stvárňujú policajtov, majú problém s ich kolegami, ktorí v skutočnosti policajtami sú, pretože ich nie príliš lichotivo niekedy stvárňujú, ale nie o tom som chcel. Poďme napríklad na iné hviezdy, ktoré v čase v roku 1981 sa nenarodili, ale boli už trošku väčšie, napríklad dve dievčatá, Janka Lešková a Dada Dudišová. Poznáte Dadu Dudišovú? Áno, poznáme ju. Kto by ju nepoznal. No a tieto dve dievčatá naspievali jednu pesničku a dá sa povedať, že vlastne predbehli dobu, pretože v roku 1981 sa u nás v televízii ešte nevysielali programy, ktoré by obsahovali skrytú kameru. A tieto dve mladé dámy už o skrytej kamere v tomto roku spievali. Samozrejme o takej inej skrytej kamere, ktorá mala na starosti dozerať na poriadok v rámci životného prostredia. Na táto pieseň samozrejme pochádza z relácie Zlatá brána. Mal som rád túto pieseň, ako dieťa som si ju spieval. Kuk, kuk, kuká, spoza buka, áno, áno. Áno, áno, známa pesnička. Dnes kúkajú na nás spoza bukou rôzne skryté kamery a neskryté na uliciach, na námestiach a pritom je neustále ten neporiadok. Nič sa nezmenilo, ja neviem, nepomáha to asi, možno treba vymyslieť niečo iné na tých neporiadnikov, ktorí zahádzajú odpadky po zemi. No ale poďme ďalej. Pán kolega, vy ste tu spomínali stavbu, ktorá bola postavená v roku 1981. Áno, bol to Palác kultúry v Prahe. No ale aj v Bratislave v roku 81 bola dokončená jedna obrovská významná stavba, konkrétne Dom odborov, vtedajší Dom revolučného odborového hnutia,
ktorý bol dokončený v roku 1981 na terajšom Trnavskom mýte. Je zaujímavé na tejto budove, že vlastne bola vypísaná súťaž na jeho stavbu už v roku 1956, no ale začali ho stavať ešte o mnoho neskôr a z pôvodného projektu, ktorý mal byť nižší, taký územčistejší, ktorý mal vlastne kopírovať ten terén, ktorý sa na Trnavskom mýte nachádza, sa vybudovala obrovská budova, ktorá pojme teda tá hlavná veľká sála až 1280 návštevníkov, pretože takisto ako ten váš Palác kultúry, aj tento Dom kultúry, Dom odborov mal slúžiť ako kongresové a zjazdové centrum pre zjazdy komunistickej strany Slovenska. No a samozrejme, dnes je tento priestor nevyužitý, pretože sú v ňom obrovské priestory, ale je zaujímavé ho navštíviť, pretože dodnes obsahuje zaujímavé architektonické prvky, práve ktoré sa vyvíjali počas tých rokov, kedy ten Dom odborov vznikal a kedy sa vyvíjal. No a ešte jedna zaujímavosť tohto Domu odborov, že tá majestátnosť toho objektu, najmä zvonku, je posilnená obkladom z kubánskeho mramoru, ktorý daroval osobne súdruh Fidel Castro. No vidíte, pán kolega, teraz keď niekto povie, že sme z Kuby mali len tie zelené pomaranče, my sme mali aj mramor. Mramor sme mali, áno, áno. A dokonca od Talianov sme do tohto Domu odborov dostali sedadlá, také špeciálne skladacie sedadlá, ktoré sú v menších sálach, aj v tej veľkej. A treba povedať, že zatiaľ čo iné interiérové prvky tohto Domu odborov sa skladali z rôznych výrobcov, od rôznych výrobcov sa dodávali, mnohé z nich boli nekvalitné, tak práve tie sedadlá, na ktorých súdruhovia sedeli počas jazdov, museli byť kvalitné a doviezli sa z kapitalistickej cudziny. No, ale aby som o tom toľko nehovoril, my máme ukážku z roku 1981 a táto ukážka zachytáva práve slávnostné otvorenie Domu odborov v Bratislave. Ako počujete, v týchto chvíľach tu v Dome revolučného odborového hnutia panuje slávnostná nálada. Vráťme sa však o niekoľko minút naspäť, keď predseda Ústrednej rady odborov Karel Hoffmann prestrihol pásku a tak otvoril nový kultúrny stánok hlavného mesta Slovenskej socialistickej republiky, novú dominantu našej metropoly. Na tomto slávnostnom akte sa zúčastňuje stranická vládna delegácia, ktorú vedie tajomník Ústredného výboru Komunistickej strany Slovenska súdruh Ján Janík. Delegácia pred chvíľou začala prehliadku nového kultúrneho stánku a pri jej vstupe ju privítala krojovaná terchovská muzika zo súboru Rositec v Žiline a tanečníci súboru Stavba. Tesne pred vysielaním sme urobili malú anketu medzi bratislavčanmi. Pýtali sme sa, čo si sľubujú od tohto kultúrneho stánku. Odpoveď bola prakticky jednoznačná. Dúfame, že kultúra v Bratislave sa rozvinie ešte viac. Hovoril som predpoludním s riaditeľom Domu ROH Igorom Miterpachom, ktorý potvrdil slová našej malej ankety a dodal: budeme plniť úlohy, ktoré vyplývajú z ideovo-výchovnej a kultúrnej práce odborov, čiže sprostredkujeme a spopularizujeme poznatky, normy a ostatné hodnoty nášho politického, ekonomického, kultúrneho, umeleckého, ale aj vedecko-technického charakteru. Toľko slová súdruha Miterpacha. Chcel by som dodať, že zelenú dostanú predovšetkým podujatia pre kolektívy Brigád socialistickej práce a učňovská mládež. A ja pokračujem o tom, v akých priestoroch sa tu ľudia budú vzdelávať a zabávať. Hostia v tejto chvíli prichádzajú do veľkej sály s kapacitou 1200 miest, kde budú najdôležitejšie podujatia. Pieskovo zafarbené kreslá, pred nimi otáčacie javisko s mnohými variáciami, so špičkovou javiskovou technikou, príjemné a útulné prostredie. Myslím si, že to všetko vytvorí tie najlepšie podmienky pre akékoľvek podujatia. O niekoľko minút si celý sprievod prezrie spoločenskú sálu, kino s 514 sedadlami, výchovno-vzdelávací blok, kde je aj audiovizuálne centrum Dom ROH a ďalšie priestory. Môj kolega si v tejto chvíli prizval k mikrofónu tajomníka Slovenskej odborovej rady Ignáca Žáčika. Súdruh tajomník, zatiaľ sme hovorili o využití tohto kultúrneho stánku pre obyvateľov Bratislavy. Nazdávam sa však, že jeho účinnosť sa prenesie, ale na celé Slovensko. Áno, máte pravdu. Môžeme hovoriť o celoslovenskom poslaní tejto inštitúcie. Z takéhoto hľadiska bude aj metodicky usmerňovať činnosť kultúrnych zariadení revolučno-odborového hnutia, domov kultúry, závodných klubov, ďalej analyzovať ideovýchovnú a kultúrnu činnosť odborových orgánov. V našom zariadení by sa mali, ako ste aj vy už povedali, cítiť ako doma kolektívy Brigád socialistickej práce, medzi ktorými chceme organizovať takú vec, ako je výmena skúseností, a to najmä v oblasti medziľudských a pracovných vzťahov, a chceli by sme, aby sa rozšíril záujem o viaceré typy
kultúrno-výchovných podujatí. Ďakujem, súdruh tajomník, za vašu informáciu. Tak sme si zaspomínali na slávnostné otvorenie domu revolučného odborového hnutia. Tento nápis sa už na budove nečnie, nevidieť ho, ale dom odborov zatiaľ stále stojí. Dúfajme, že bude stáť aj ďalej. No ale poďme teraz, pán kolega, na to, čo obohacovalo naše televízne obrazovky alebo plátna kín v tom roku 1981. Áno, tak bolo tých filmov neúrekom a boli to naozaj veľmi pekné a známe filmy až do dnešnej doby. Napríklad film Juraja Herca Buldoci a třešne. Áno, neviem, či poslucháči si spomínajú, ale určite. Áno. Alebo napríklad známy film Kalamita od režisérky Viery Chytilovej. Tam si zahral, myslím, mladý Bolek Polívka, jednu z prvých veľkých rolí. Alebo napríklad 1. februára roku 1981 mal premiéru v kinách úspešný film Ostřižiny režiséra Jiřího Menzla. Áno, známa scéna, ako liezla terajšia pani poslankyňa Magda Vašáriová, taká mladučka na ten komín, tak to je nezabudnutelná scéna. Také pikantnejšie scény tam boli s pani Magdou, ale samozrejme vznikli aj iné filmy, napríklad pri príležitosti 60. výročia založenia komunistickej strany Československa mal v československej televízii premiéru 13-dielny seriál Okres na severe. No a samozrejme jeho hlavným hrdinom bol vedúci tajomník okresného výboru KSČ súdruh Jozef Pláteník. No a celý ten seriál bol trošku ideologicky podfarbený, aj keď ja som ho nedávno pozeral a musím povedať, že napriek tejto ideológii v seriáli bol vynikajúco herecky stvárnený a dokonca bol mnohom pre mňa aj pútavý. A pre mňa zase bol pútavý film Tajemství hradu v Karpatech, režiséra Oldřicha Lipského. Áno, tak to je taký tiež nezabudnutelný film, najmä pre mňa. Áno, ja som sa bál vždycky, keď sa ten Miško Dočolomanský driapal na tie hradby a videl tam zrazu tú krásnu speváčku v tom okne, ako spieva, a to netušil, že to už nie je živá speváčka, áno, že to bola už len múmia. No smutný film, to bol smutný, ale krásny. No ale ešte takisto bolo pár filmov, ktoré boli zábavné, ktoré neboli smutné, napríklad Vrchní prchni. No, to je nezabudnutelný, krásny film. Dodnes si ho určite aj naši poslucháči radi pozrú aj niekoľkokrát, predsa tí známe pesničky, ktoré tam boli, áno, alebo herecké majstrovstvo Jozefa Abraháma. A samozrejme Svierákové dialógy, ktoré sú nezabudnutelné a ktoré sa stali takmer ľudovými v mnohých prípadoch. No ale aby sme neboli nejaký macožský voči našim slovenským filmom, tak vznikol film Nevera po slovensky v tomto roku 1981 a ten bol takisto zaujímavý a mnohé repliky z neho takisto zľudoveli. No a na záver treba spomenúť samozrejme jeden muzikál, ktorý má na svedomí práve slovenská televízia, ktorý sa veľmi silno zapísal do análov našej televíznej tvorby, aj keď ma trošku mrzí, že napríklad už v Čechách tento muzikál takmer nikto nepozná. Ani vtedy vlastne sa tam nevysielal. No a samozrejme všetci viete, že hovorím o muzikáli Neberte nám princeznu v hlavných úlohách s Marikou Gombitovou, Miroslavom Žbírkom alebo napríklad aj Ľuďkom Sobotom a Marí Rotrovou. Krásny muzikál. No a my si hneď teraz, aby sme si ho pripomenuli, z neho pustíme jednu veľmi známu a milú pieseň. Halo, mami, si
Tento týždeň pravdepodobne nebude pracoviska, kde by nezaznel štrngot pohárikov. Blíži sa 8. marec, Medzinárodný deň žien, čas hromadných i veľkolepých osláv žien, ktoré zapíjajú muži i ženy bez rozdielu. Aj to ma inšpirovalo k zamysleniu sa nad oslavami na pracoviskách. Totiž zdá sa, že len málo kto z nás si dokáže predstaviť oslavu či akékoľvek posedenie bez alkoholu. Nie, neviem si ho predstaviť. Myslím, že to deci vína nikomu nezaškodí ani nikomu neublíži. Tak teda tá malinovka by patrila tak medzi malé deti, keď oslavujú niečo, ale pre dospelých nie, no. Ja som ešte oslavu nevidel bez alkoholu. A ešte som nebol ani na takej oslave. Aby sme boli úprimní, nemožno povedať, že by sme sa bez toho litrika vínka boli zaobišli. To asi sa neoslavuje bez alkoholu. To už je tak zaužívané medzi ľuďmi, že nepovažujú za oslavu, kde není čo naliať. No. Pokúsila som sa skúmať, prečo si vlastne nevieme predstaviť oslavu bez alkoholu. To už neviem, to je taký nejaký blbý zvyk, tak jak fajčenie. No áno, keď oslavuje aj fajča pritom, to je to isté. Slovenská natúra, to už patrí k tomu. Oslavy, alkohol patrí k sebe. Skoro to tak vyzerá, ako by sme my sami za to ani nemohli, že si vypijeme. Aj tí naši pijavali, aj my píjať budeme. Zrejme dôsledne, ale hlavne radi uplatňujeme tradíciu našich predkov. Kiež by však vo všetkom, napríklad v pracovitosti. Tam už máme voči našim otcom a materiam väčšie resty, ale nezdá sa, že by nás to až tak mrzelo. Nehovoriac o tom, že alkoholom sa voľakedy zapíjala bieda a utrpenie. Za to dnes si môžeme dovoliť holdovať omamným nápojom z nadbytku, z rozmaru, ak už od samej dobroty nevieme, čo s peniazmi. A posedenie bez alkoholu? Neviem, ale nepripadá mi to nejaké normálne. Bolo by to asi smiešné, čo? Tak smiešné, ne, ale troška by to bolo trápne. Nenormálne, trápne. Skôr si však myslím, že tieto názory si umelo pestujeme. Kde sú však skutočné korene vehementného popíjania alkoholických nápojov na pracoviskách? Štatistika ukazuje, že absolútna abstinencia sa končí tak 5., 6. rokom v živote dieťaťa. Nie, nezasadzujeme sa za absolútnu abstinenciu dospelých, čo by znamenalo nepožiť alkoholický nápoj v žiadnej forme a množstve najmenej 3 roky. No rozhodne by mládež do 18 rokov v skupine abstinentov mala zostať. V skutočnosti tomu však bráni opäť náš blahobyt. Neraz sami rodičia sa chcú ukázať, že na oslavy svojich detí majú, a teda, že i ten alkohol si môžu dovoliť. Spomínam si, ako raz moja známa ostala v hanbe len preto, že na veľkonočný pondelok nepohostila spolužiakov svojej céry u osmačky ničím, čo sa pije, iba koláčom, jablkom a pomarančom. Dneska už 14 ročí oslavujú, to ešte za našich starých časov, jak sa hovorí. Nebolo, že by 14 rokov mala už mu doma robili oslavy. Tu asi tak sa chyba stala, že doma už sa to, ako od malička sa to učí oslavovať. No a takto sa to, pravda, prenáša na tých pracoviskách. Žiaden Jozef, žiaden Jano, žiadna Mara nemôže byť bez oslavy. Spomínali sme už, milí priatelia, milý pán kolega, filmy z roku 1981, ale poďme sa trošku povenovať aj hudobnej stránke tohto roka, pretože napríklad v tomto roku vznikla skupina Metallica, v Spojených štátoch amerických, áno, alebo napríklad skupina Anthrax. Ale čo? Áno, alebo skupina Slayer, takisto v Spojených štátoch amerických. Áno, ani tu som nepočúval. No a tak určite ste napríklad zase počúvali Karla Gotta alebo Máriu Rotrovou, tu sme už spomínali, pretože tí mali napríklad pekné hity, ako napríklad Mária Rotrová mala Lásko voníš deštem, Michal Tučný mal napríklad Snídanie v trávie, Olympik Jasná správa. Áno, tú pieseň dnes ešte budete počuť a tá bude na konci. No. Ale teraz ide iná pieseň, pán kolega, pretože v roku 1981 sa v nahrávacom štúdiu Opusu stretli dvaja, respektíve traja páni. Lasica Satinský, to boli tí dvaja, a s nimi Jaro Filip a natočili krásnu platňu, na ktorej vyšlo mnoho pekných pesničiek, vtipných, zaujímavých, ale aj trošku nostalgických, ako táto, ktorú teraz budeme počuť, Spomínam na Paríž. Spomínam na Paríž v útrapách z intelektu. Spomínam na Paríž, predo mnou fľaša sektu. Spomínam na Paríž, pení sa
Seina zvodná. Spomínam na Paríž, vyprázdnim pohár do dna. Spomínam na Paríž, tie spomienky sú staré. Spomínam na Paríž, čo asi robí Maré. Spomínam na Paríž, v kaviarni sedí Funés. Spomínam na Paríž, na plac Bigron a dnes. Padám do kalúže, spomínam na Paríž, zrkadlem miznú tváre. Spomínam na Paríž a díkne hudba v bare. Spomínam na Paríž, ostávam sám so sebou. Spomínam na Paríž, a nikdá som tam nebol. Spomínam na Paríž a ty mi neveríš a vravíš slova, slova, slova. Tak ešte jeden martel, madam Slováková. Tak ešte jeden martel, madam Slováková. Pán kolega, nadišiel čas, aby som ja prečítal, aké bolo v roku 1981 počasie. A máme nejaké konkrétne miesto, alebo tak všeobecne to máte poňaté? Mám kroniku obce Ježice, je to česká obec, a vybral som si ju preto, lebo jej kronikár popisoval zaujímavo ten rok 1981, nie len teraz z hľadiska počasia, ale z hľadiska poľnohospodárstva všeobecne. Aj tak trošku z iného hľadiska to budete počuť, budem sa snažiť čítať po česky, tak mi prepáčte, ak to nebude dokonalé. V roce 1981 byly v době květu silné mrazy a tak byla velmi slabá úroda jablek, třešní a ořechů. Za to hrušky se pod úrodou prohýbaly. Zdá se, že přešla doba obliby postřiků, pokud se u nás používají, tak jen zimní. Ani s hnojením ovocných stromů si mnozí nelámou hlavu. Je to zřejmě způsobeno naprostým nezájmem obchodu o ovoce drobných pěstitelů. Vykupuje se jen jako mošťák. Vesnice spohodlnila, v naší prodejně se prodává i hlávkový salát, cibule, mrkev a podobně. Toto vše si dříve a hlavně čerstvé pěstovali na vesnici sami. S oblibou se pěstují ve foliácích salátové okurky, pourovi zemlína dosahují velkých výnosů, i když z jara musí ve foliácích přitápět. Chov domácího zvířectva je velmi omezen. Krůty, husy a kachny se nepěstují téměř vůbec, králíci vzhledem dlouholetým nemocem málo. Ani chov prasat není, co bývalo. No vidíte, takže takto to vyzeralo na dedine v tom roku, konkrétne na dedine Ježice. Nebolo to tak, ako to bývalo predtým. No čo, už klíma sa menila určite aj vtedy, klíma sa mení aj teraz, je to samozrejme prirodzený beh a kolobeh života, ale napríklad, ja by som ešte pridal takú zaujímavú správu, neviem, či ste to vedeli, že napríklad 27. septembra v roku 1981 vo Francúzsku bola zahájená prevádzka prvej trate pre vysokorýchlostné vlaky TGV z Paríža do Lyonu. No, neviem, ako toto presne súvisí s tým chovom ošípaných v tej obci Ježice, čo som teraz spomínal. No, počkajte, trošku som možno odbočil, ale nie veľa, pretože súvisí to tiež s našim ovzduším, pretože kým vo Francúzsku bola zahájená už takáto prevádzka takejto trate pre tie vysokorýchlostné vlaky, tak u nás v Československu bola oficiálne ukončená
ukončená prevádzka párnych lokomotív. My sme len ukončovali takéto prevádzky. My sme dodymili, áno, v tom čase. A možno to prostredie bolo natoľko znečistené, že teda sa nedarilo tým ošípaným ani tým hlavkovým šalátom, ako bolo spomínané v tej kronike. Ale možno to mali na svedomí aj iné, napríklad chemické pokusy alebo jadrové pokusy v Sovietskom zväze v tom čase. Ja nehovorím len tak, ja hovorím na základe nasledujúcej ukážky, ktorú budeme počuť, pretože mnohé veci sa diali v tom čase v Sovietskom zväze, skúmalo sa, bádalo sa. Napríklad aj vedkyňa v Dubne pri Moskve, ktorú budeme teraz počuť, nám o tom porozpráva. Neviem, či porozpráva všetko, v každom prípade rozpráva pútavo a zaujímavo. Keď som sa pri návšteve Spojeného ústavu jadrových výskumov v Dubne pri Moskve dozvedel, že v laboratóriu výpočtovej techniky a automatizácie pracuje žena, jediná doktorka vied spomedzi stoviek vedeckých pracovníkov, novinársky šiestý zmysel mi radil dohodnúť si stretnutie. A tak som sa v jedno neskoré popoludnie usadil v pracovni Svetlany Ivanovny Serďukovovej, vedúcej vedeckej pracovníčky oddelenia výpočtovej matematiky, odhodlaný neodísť skôr, kým sa nedozviem, čo túto útlu svetlovlasú ženu pripútalo k vede, ktorá sa odávna považuje za doménu mužov. Могу сказать больше, что в математике есть очень такие эстетичные и красивые. Môžem vám povedať, že v matematike jestvujú estetické a pekné veci. Odhalenie nových poznatkov je nesporne spojené s dotykom krásy. Na napísanie zložitých vzorcov treba načisto preniknúť do ich geometrie. A v takom pohľade je v matematike všetko pospájané, krásne, zostavené veľmi harmonicky. Ak sa vám podarí objaviť čosi nové, prináša to obrovskú radosť, pocit šťastia. No to šťastie prichádza iba zriedka. Zvyšný čas treba veľa a ťažko pracovať. Счастливы получите очень большое удовольствие, но и вы счастливы бываете очень редко, и все остальное время вам приходится очень много и тяжко работать. Svetlana Ivanovna Serďukovová nebola zázračným dieťaťom. V školských rokoch ju viac zaujímala baletná škola a chcela sa stať lekárkou. Jej talent objavili učitelia, najmä riaditeľka strednej školy v Kostrome, ktorá jej pomohla pri prvých krôčkoch do sveta prísnych zákonov a logického myslenia. Možno preto, že som sa náhlila do baletu, vyrátala som príklady skôr ako iní, skromne dodáva Svetlana Ivanovna. No skúsený zrak pedagóga sa nedal oklamať a dnešná doktorka matematických vied s láskou spomína najmä na morálnu podporu, ktorá sa jej dostala pri rozhodnutí zvoliť si náročné povolanie. Lebo v očiach obyvateľov malého mestečka to bol veľmi smelý krok, aby dievča odišlo študovať matematiku na Moskovskú štátnu univerzitu. Мне всегда очень везло с учителями. В младших классах у меня была очень хорошая учительница. Vždy som mala veľké šťastie s učiteľmi. V nižších triedach som mala veľmi dobrú učiteľku matematiky. Mala o mňa veľký záujem. Naučila ma dokazovať, uvažovať matematicky. Tieto výhody som pocítila aj na univerzite, lebo som videla, že nie všetci mali také dobré základy. A ešte raz sa mi pošťastilo s učiteľom. Bol ním Nikolaj Sergejevič Bachvalov, profesor Moskovskej univerzity. Myslím si, že bez neho by som nikdy nedosiahla také výsledky v matematike. Bez jeho pomoci a podpory nebola by som sa mohla stať doktorkou vied. Inak, pán kolega, keď sme už pri tom roku 1981, nesmieme zabudnúť na jednu veľmi podstatnú udalosť, čo sa týka kráľovskej rodiny v Anglicku. A čo sa udialo vtedy? No tak pred zrakmi 700 miliónov televíznych divákov sa v katedrále svätého Pavla v Londýne zosobášili princ Charles a Diana. Tak ja som vtedy pri obrazovke určite nesedel, alebo teda možno, že sa to u nás nevysielalo v tom čase v socialistickom Československu. Pravdepodobne takáto svadba nebola naživo prenášaná, čo ma trošku mrzí, pretože to mohlo byť zaujímavé, aj keď čierno-biele teda, to treba povedať. Tak pozrite sa zase, bol to iný svet, bol to kapitalistický svet, ale nepamätáme si, nevieme. Možno, že naozaj bola spomenutá v správach, že v tej kráľovskej rodine sa udiala takáto udalosť, neviem. Áno, že tá upadajúca monarchia v tej zhnitej buržoáznej krajine, ako vtedy Veľká Británia u nás teda bola opisovaná, takže takéto niečo sa udialo. To mohli spomínať v správach. Ja si nemyslím, že to komentovali nejak pozitívne v tom čase, v tom roku 1981. Alebo to len tak spomenuli, že sa k tomu nevyjadrili. Tak nejak to mohlo byť. Ale za to Modus, pán kolega, skupina Modus v tom čase v rozhlase častokrát spievala svoju pesničku Spoluhráčka. A zaujímavé na tejto piesni je to, že málo kto v tom čase porozumel textu tejto piesni.
pretože táto pieseň má mimoriadne veľa slov v texte, spieva sa pomerne rýchlo, no ja nechám na poslucháčov, aby sami skúsili dešifrovať ten text, najmä v refréne tejto piesne. Či si z neho niečo zapamätajú, prípadne či sú ho schopní prepísať do písomnej podoby. Priznám sa, pán kolega, že som pozorne počúval tento refrén, ale naozaj som rozumel iba spoluhráčka, nič viac. No, dobre, nevadí. Milí poslucháči, poďme ďalej v našom spomínaní na rok 1981. Z nasledujúcej ukážky je zrejmé, že našu spoločnosť v tom čase trápil jeden obrovský problém. Áno, presne tak, bola to neznáma smrteľná choroba, ktorú lekári spoza hraníc, spoza oceánu nazvali už prvýkrát ako AIDS. Ale čo to hovoríte, pán kolega? No tak hovoria dejiny. Ale dobre, ale ja nehovorím o tejto chorobe, však tu sme poznali akurát zo západu, z filmov. Nám nehrozila, tuto bola buržoázna západná choroba, ktorá sa k nám nemala šancu dostať podľa vtedajších funkcionárov, aj keď potom postupne už do tejto teórie upúšťali a povedali, že je to možné, ale že sa nakazia iba takí, ktorí cestujú do tej kapitalistickej cudziny a donesú tú chorobu seba. Na takých si treba dávať pozor, ale nie o tomto víruse HIV som chcel. No tak o čo? Ja som chcel o inom probléme, napríklad v tom čase trápilo mnohých ľudí, kde zohnať tehly, áno, alebo kde zohnať luxfery, také tie priehľadné tvárnice, cez ktoré prechádza svetlo. No preto som rád, pretože je to vždycky lepší problém, ako keď človek zistí, že má AIDS, takúto smrteľnú chorobu. Však o tom ja hovorím. Totiž v tom čase prekvítal našou krajinou fenomén zvaný chalupárčenie, chalupárstvo. Mnohí ľudia, najmä teda v Českej republike to bolo veľa zaužívanejšie. Celá Praha sa v piatok sťahovala na chalupy a potom sa zase samozrejme vrátila naspäť. No ale aj u nás na Slovensku mnohí ľudia mali svoje chalúbky, kde vyrazili cez víkend, tam si to nejak budovali, opravovali,
Potom zase cez týždeň to zase popadalo a potom zase opravovali a mali čo robiť cez víkendy ľudia. No vidíte, a o tomto celom je ukážka z roku 1981, kde títo chalupári bývajú spoločne svorne v osade Vlčí vrch. Když máš v chalupě orchestrion, přeslechneš rád ty hodiny na věži. Když máš v chalupě orchestrion... Nuž veru ani v jednej chalupe, ktorú som spolu s doručovateľom Viktorom Kakom z Hornej Súče navštívila v predminulú slnečnú sobotu v osadách Vlčího vrchu, som orchestrión nenašla. Našla som tam však oveľa viac. Družnosť, ochotu, pohostinnosť a dobrú pohodu. A navyše aj poznanie, že šťastie naozaj nekúpiš za milión, ale za to ti môže ležať na dosah, ak nemyslíš len na seba, ale aj na tých druhých. Ako dlho už máte túto chalúbku? Takých 7 rokov. Áno, a chodievate sem pravidelne? Chodívame pravidelne, no sobotu, nedelu a v lete stále sme tu. A inak odkiaľ ste? V Trenčíne, nedaleko. Áno, takže nedaleko od Trenčína. Nebýva krásna Katarína, ale Kozubkovci. A myslím, že sa tu dobre cítia však. No iste, áno. Roboty tu je stále síce. Ste si to museli dobre dávať do poriadku však. To už je vec manžela, no ja už len prizerám. Áno. Dalo vám to veľa práce, kým ste si to takto pekne upravili, ako to teraz tu vidíme? No isté, každým rokem niečo. No postupne, no to ešte nie je hotový. Sa to musí postupne dodelať. Dobrých susedov tady mám, že jo? Áno. No, na to by som sa vás veľmi rada opýtala, na tých susedov, ako spolu vychádzate. To sú starousadlíci a vy ste novousadlíci. Väčšina sú tu starší ľudí, no tak tí vícemenej majú tak proto pochopení, no a v čom sa to pochopenie tak konkrétne prejavuje? No v celkově ve vzájemných vztazích, no tak když něco potřebují, no tak mi pomůžou v rámci svojich možností, nebo zase já jim pomůžu, že jo, když je zapotřebí třeba s někým do nemocnice, nebo takto odskočím. No mám to auto, takže když je zapotřebí, no třeba konkrétně nedávno tady měla vedle od souseda ruku si zlomila dceruška, tak tu jsem tam byl, jo, zase tady jde od toho Štefana s manželkou, Stehlikovou. Tak vždycky sa niečo najde, že áno. Je treba pomôcť. Áno, a oni vám v čom môžu pomôcť? No tak v první řadě jsem jistý, když tady nejde, že to tady je v pořádku. Postrážia. Každý tady jde postráží víceméně. Když to někdo vidí, že to někdo cizí, tak už třeba tady jde otec, tady jde souseda, tak ten už, anebo oni, tak už co tady dělá a tak dále, že jo, takže je to tu celku bezpečné, když tu nejsme. Áno. A takto nejaká spolupráca, povedzme, s tou materskou obcou, s Hornou Súčou? No tak ja som inženýrem, slabobrodou elektrotechniku, a nyní som už na dôchodku. No tak když by měli zájem, no tak ja som ochotný v rôznych veciach tam im pomôcť, že to.
zapláč. A z diaľky sa blíži koniec náš. Zametú vždy solná plač. Keď veselé losy sny cukrový valát zbiera kto si z čiernych plát. Keď zametú Hermán to tiež rád. Hermán to tiež rád. Má to tiež rád. Pán kolega, milí poslucháči, skôr ako sa s vami rozlúčime, musíme ešte spomenúť aj takú jednu smutnú udalosť, ktorá sa stala v tomto roku, pretože 13. apríla zomrel slávny československý spevák Jiří Schellinger. Áno, je to o to smutnejšie, zomrel tu v Bratislave, potom ako cez deň natáčal v Československej televízii v Bratislavskom štúdiu reláciu Televízny klub mladých. Natáčali, myslím, videoklip k piesni Což tak hledáci špenát. No a potom, keď večer už mali po natáčaní, sa tak vybrali do mesta a robili možno nejaké hlúposti. To sa dnes celkom presne nevie, ako to bolo. V každom prípade Jiří Schellinger skončil vo vlnách Dunaja a tam samozrejme skončil aj svoj život. No ale aby sme nekončili takto negatívne, takto smutne, možno určite v tom roku 1981 niektorí poslucháči zavítali do Lucerny na koncert americkej speváčky Tina Turner, pretože tá prišla. Ja som tam nebol. Ani ja. Vidíte, to je škoda. Ja som nevedel, že tam vystupovala v tom roku. Tak história tak hovorí, snáď teda sa nemýlime, takže myslím si, že radšej treba končiť takto nejak pozitívne, príjemnejšie, ako s tými smutnými správami. A v roku 1981 určite vystupovala v Lucerne pražskej aj skupina Olympik, pretože tá tam vystupovala veľmi často, mám pocit, že každý rok, minimálne teda na tie svoje výročia, 10., 15., 25. a tak ďalej. No a táto skupina Olympik nám ukončí dnešnú reláciu, pretože aká iná pieseň z roku 81 by sa hodila na záver než ten známy a možno jeden z najslávnejších hitov skupiny Olympik, Jasná správa. Teda skončili sme, Jasná správa. No ale skôr ako skončíme aj my v našej relácii Noc v archíve, ďakujem pani Kvete Škvárkovej za to, že nám pomáhala pri príprave tej dnešnej relácie a zvukovému majstrovi Ľubošovi Veselému. A ja im ďakujem a vám, milí poslucháči, ďakujem za to, že ste nás pozorne počúvali. A tí spomínaní agenti, o ktorých sme hovorili v úvode, tí nás možno tiež sledovali. Takže tým takisto ďakujeme. No a pán kolega, my dvaja sa už môžeme iba rozlúčiť. Áno, a na záver teda, keď už spomínate tých agentov a nedáte s nimi pokoj, viete, čo má taký tajný agent napísané na svojom pomníku na cintoríne? Neviem. Odpočúvaj v pokoji. Áno. Milí poslucháči, majte sa pekne. Do počutia. Do počutia. Jasná správa, proč o tebe zakopávám dál. Projít bytem já, abych se bál. Dík tobě se vidím zvenčí, připadám si starší, menší sám. Kam se kouknu, kousek tebe mám. Pěnu svůní jablečnou, vyvanulý sprej, telefon, co spustři hlavu šňůru. Knížku krásně zbytečnou, co má živý děj, píše se v ní, jak se lítá vzhůru.
Kam se kouknu, kousek tebe mám. Pěnu svůní jablečnou, vyvanulý sprej, telefon, co ustřihla mu šňůru, knížku krásně zbytečnou, co má lživý gej, píše se v ní, jak se lítá vzhůru, lítá vzhůru, ve dvou vzhůru. Skončili jsme, jasná zpráva, není komu z okna mávat, please. Jasná zpráva, rub, co nemá víc. Cesty toulaví, já vím, že se vás už nikdy nezbavím. S kamarády vám večer písní vyprávím, že dál mě vedou mý cesty toulaví. Cesty toulaví, na jednom místě stát mě nebaví. Tam, kde jsem ještě nebyl, tak se zastavím a dál mě vedou mý cesty toulaví. Cesty toulaví, jak za starých časů komedianti spoutí. Každý z nás to ví, že žádný cesty nejsou rovný, že se kroutí a kroutí. Cesty toulaví, já vím, že se vás už nikdy nezbavím. S kamarády vám večer písní vyprávím, že dál mě vedou mý cesty toulaví. Jak za starých časů komedianti spoutí. Každý z nás to ví, že žádný cesty nejsou rovný, že se kroutí a kroutí. Cesty toulaví, já vím, že se vás už nikdy nezbavím. S kamarády vám večer písní vyprávím, že dál mě vedou mý cesty toulaví. Že dál mě vedou mý cesty toulaví.